sa v predchádzajúcom roku zaslúžili o niečo výnimočné, vykonali nejaký väčší, významnejší čin na rôznych oblastiach, na rôznych poliach nášho života. Vždy, keď prichádzajú návrhy a tieto návrhy môžu v zmysle štatútu mesta podávať občania, môžu to podávať politické strany, môžu to podávať poslanci, ale aj, ako som už povedal, všetci občania. Takže ak je z čoho vyberať, sme veľmi radi. Tento rok, alebo za rok 2010 navrhujeme oceniť a poslanci mestského zastupiteľstva to schválili takmer všetky návrhy, ktoré prišli. Trošku viac návrhov bolo len v oblasti architektúry, takže tu poslanci vyberali, ale inde akceptovali všetky návrhy. Ja pevne verím, že aj táto forma oceňovania povzbudí všetkých našich mladých i starších spoluobčanov k tomu, aby naozaj sa snažili urobiť čo možno najviac na tom poli, na tom úseku života, ktorý je pre nich blízky, a my budeme veľmi radi, ak budeme môcť aj v budúcnosti oceňovať.